Dobré útro. OK, ľudia, takže zdravím sa to spod svetelnej lampy. A dneska máme 5. večer, 12. A zajtra teda chodí Mikuláš, ako je to vám isto známe. A dedina si, teda obec si pre nás pripravil takýto program. A ja už sa teda poďme naň. A poďte si teda spoločne užiť takýto krátky mikulášsky vlogik. Dobrý večer, ahojte! Tuče. Ahoj! Ahoj! Tak vítajte! Zase ten rok prešiel, tak? A ste podrastli? Pozakujete na poriadne? Čo? Áno? Pozrite, kto to je. Zamávaj. Nazdar. Prečo nerobíš sa? Zakričíme prípravu. Ja som si celý rok pripravoval palíčky anielikom. Adamko, ty si poslúchal, očividne, čo to má za vyslúšku? Same úde. Ja chcem do čeky, do... Kde sa to máš? Ale riadne to osvecuje, že hej? A idem preč. Takže si najlepší. Hej. A to je jedno, že môj. Nemám ho tu nechávať. A tam stojíš druhýkrát. Jak mu dá ten balí. To je hajzli. On zobral 3 dohromady. Už sme blízko. A nám koľko balíčko dostaneš? Ty čo tu robíš? Ďalšie 2. Koľko? Počkaj, ty máš 2 bratov? Bratovi bereš 2? Nie, tento je Janovi a tento Pelemu. A on Bogaj mi zobral balíček, on je... Ale komu? Mojžiš, koľko balíčko dostanete? Ježiško náš. Koľko dostaneš balíkov, typuješ? Otca aj Syna i Ducha Svätého. 4, dobre. Number 4. Ešte sa ti zimí z neho? Polala. Máš krásny jebak na pere. Tak, kto tu je? Matúš. No čo, máš taký presun? Máš básničku? Zarecituj na video. A ja neviem, žiadne. Kážku, dobrý stričku. Napichnem tá na vidličku. Však si on išiel na tie majstrovstvá Slovenska v recitovaní, nie? Či kedy? Nie, na puslek. Á, hej, Mikulášku, dobrý stričku, mal viem sa ti mám vidličku, však si Svetý Mikuláš veľa dobrý darom máš, he? Daberom máš, dobrý. Dobrý deň, môžeš stať po tečku? Jasné. No. Poď. Ideme? Poď. Zmestíme sa na záber? Áno. Dobre. Ďakujeme. Ideme na to. Dostali sme po pol deci. Ešte nekončíme, keďže máme toho Mikuláša. Ako Mikulášovi musíte mať aj nejaké topánky. Tak. Som si špeci pre túto akciu. Takéto.
to je flex, čo poviete. Okej, ľudia, takže ako vidíte, tak som už pekne zmaľovanil čertov, čertic, ktoré boli dneska u nás na škole, ale hlavná pointa, prečo sa vám ešte takto hlásim, tak je to, že mám 6. Dneska je teda deň Svätého Mikuláša a pozrite, ako to vyzerá vonku, no údajne má začať snežiť večer. To podstatné, prečo som tu, tak teda chodil už, áno, ale no, som zvedavý, či tam niečo bude. No. V podstate, ako som teda vravel, cipára toho tu je, pozrite, to bude cukrovka. Takže ešte raz, jak som teda vravel, Mikuláš je teda v tejto dobe hlavne o tom, tej symbolike, že príde ujo taký trošku pri tele a zapálim vám stromček, nie doslova, že zapálim a zasvietím vám ho. Takže o tom je pre mňa Mikuláš, aby ste vedeli proste si užiť tú atmosféru, že pre mňa vlastne začína obdobie Vianoc už od takto od Mikuláša, teda takéto hardcore obdobie. Čiže môžete sa tešiť na spustu vlogov zo Žiliny, darčeky, trhy pozrieme vianočné a mnoho ďalšieho, takže iba sa to roztača. Vidíme sa pri ďalšej videu, lajkujte, komentujte, majte sa pekne. Čaute.